Ahojte priatelia, prajem vám krásny slnečný deň. Pre toto videjko som zvolila tému, že to, čo robíš druhým, robíš vlastne sám sebe. Ako to myslím? Množstvo ľudí v dnešnej dobe sa ani nezaujímajú o nejaké duchovné princípy alebo zákony, ktoré naozaj fungujú bez ohľadu na to, či sme veriaci alebo nie sme veriaci. Sú to proste základné princípy, ktoré platia úplne pre každého a pokiaľ si ich neosvojíme a nenaučíme sa podľa nich riadiť alebo podľa nich fungovať, tak sa nám to v živote bude odzrkadľovať a častokrát práve ľudia, ktorí majú či už zlé vzťahy, alebo jednoducho majú veľké komplikácie v živote, alebo sa im veľmi nedarí. Nemyslím teraz také tie veci, ktoré nevieme ovplyvniť. Myslím, že keď sa nám stane nejaká nehoda, že jednoducho stávajú sa v živote ľuďom veci, ktoré naozaj niekedy nečakáme, nevieme to nejako odhadnúť, že sa stanú. Ale skôr to myslím v takých veciach, že dlhodobo sa nám nedarí v nejakých oblastiach, dlhodobo sa nám opakujú a cyklia tie isté veci dokola. Častokrát môže byť príčinou to, že jednoducho konáme proti duchovným zákonom. Kedy sa môže človeku v živote tak skutočne dariť, v takom pravom slova zmysle je, keď druhým neubližuje a keď má človek čisté zámery. To znamená, že alebo koná dobro, hej. To dobro, ktoré ja pre niekoho spravím, sa mi vráti. A takisto sa mi vráti to zlo, ktoré voči niekomu spravím. To znamená v podobe, čo ja viem, nejakého ubližovania, šírenia nepravd, konšpirácií o niekom, o niečom. Jednoducho my si myslíme, že my ako zraníme toho nejakého človeka, ale my zraňujeme vlastne sami seba. Pretože keď raz preto sa hovorí miluj bližného ako seba samého, pretože raz ja keď si vážim samu seba a mám sa rada, budem ja druhému škodiť. Budem sa starať do veci iných, o ktorých ja nemám ani páru, vôbec neviem, čo si tí ľudia prežili. Budem ja vyrývať do niekoho? No nebudem, pretože sama seba mám rada a viem, že keby to robil niekto mne, tak tiež by sa mi to nepáčilo. Ale ono sa to aj tak samo tým ľuďom vlastne vracia. Keď toto robia, im sa to vráti buď v podobe výčitiek svedomia a nápravy, čo je ešte tá lepšia cesta, kedy si chvála Bohu niektorí ľudia uvedomia, že trafili vedľa, a že jednoducho spravili niečo, čo nebolo v poriadku voči niekomu a napravia svoje konanie, ale nikdy to ovocie není to, že vy v skutočnosti zraňujete toho druhého človeka. Pretože ako som napríklad ja spomínala v tom videu, že preto mňa nedokáže ako keby zvonka rozhodiť napríklad kto čo povie, alebo keď sa mi snaží niekto nejako ublížiť a ja to cítim, že on nemá, ten človek konkrétny nejaký, nemá voči mne úprimný vzťah, úprimnú prajnosť, úprimné také niečo, že naozaj cítim z neho tú úprimnosť, tak mňa sa to nedotýka práve pretože viem, že ten človek ako keby si sám škodí vlastne. Jednoducho ani preto mňa sa nevedia dotknúť tie názory iných ľudí alebo niečo zvonka, pretože ja viem, čo žijem, viem, čo prežívam, sama pred sebou sa snažím žiť v pravde, neklamať si a tým pádom ja nemám potrebu ako keby na niekoho pôsobiť zvonku alebo niekomu niečo vysvetľovať, pretože ja viem, ako to mám a iba ja viem, ako sa cítim, hej? A keď som s tým v poriadku a som s tým vyrovnaná, to znamená, že to, čo vonku ku mne prichádza, alebo by prichádzalo v podobe nejakých atakov iných ľudí alebo situácií, tak viem, že to nevypovedá o mne, ale vypovedá to
o tých ľuďoch. A tým pádom, keď vnímam, že by mi chcel niekto ublížiť, ja ako keby už nemám také, že a ja ti ukážem a to sa ti vráti a idem do toho ja takým istým. Pretože ja mám s tými chudákmi ľuďmi súcit. Mne to príde niekedy až také vtipné, že Bože, že je mi ich ľúto v podstate, lebo sú to nešťastní ľudia. Čiže keby všetci ľudia chápú, že keď vlastne škodia alebo ubližujú druhým, tak vlastne príde na nich a čo chvíľa, nechvíľa, niekedy veľmi rýchlo a niekedy to príde neskôr a vtedy to také poznanie je veľmi trpké a veľmi smutné, ale ak je očisťujúce a premenujúce, tak vďaka Bohu za to. A pretože uľahčíme si tým život, pretože keď škodíme iným, škodíme sami sebe. Toto keď by sme si všetci osvojili, tak v živote sa nám žije krajšie, ľahšie, máme pekné vzťahy práve v tej pravej láske, pravej slobode. Takže tak. A aby nám život fungoval takej radosti a ľahkosti, alebo v takej skutočnej spokojnosti, pretože život naozaj neprináša len tie pekné chvíle, niekedy aj tie ťažké, ale aj v takých tých ťažkých, aj ak ideme v súlade s tými duchovnými princípmi, vieme zažívať vnútornú spokojnosť a pokoj napriek tomu, že vonku okolo nás sa môže všetko rúcať. Pretože to je práve to, že my vnútri máme ten pokoj, tú svoju ako keby pravdu, nemyslím v tom smere teraz o nejakých životných názoroch a tak ďalej, ale že ideme v súlade s ňou a tým pádom, aj keď sa nám rúca vonkajší svet, vieme, že to bude dobre. Takže naozaj zvažte, že keď niečo konáte, keď niečo hovoríte, keď niečo idete spraviť alebo povedať, že či je to dobré, či máte pri tom dobrý zámer, či tým, čo hovoríte, niekomu pomôžete, alebo naopak, či to, čo idem povedať, ani nemusím povedať, pretože to nemusí byť ani pravda, pretože môžem tým niekomu ublížiť. A keď sa začneme, a všetci by sme sa začali na týmto globálne zamýšľať, tak globálne by sa nám začali meniť životy a začalo by sa nám všetkým žiť ľahšie. Pretože my si darmo myslíme, že keď tam niekde ďaleko sa niečo deje a že sa nás to netýka. Nás sa to týka, pretože my sme všetci súčasťou jedného celku. My sme tu každý iný a individuálny. Áno, to je pravda, ale všetci so sebou súvisíme. Sme v podstate, keď nie sme v jednote, tak to neznamená, že nás sa napríklad, keď sa deje niekde nejaký konflikt, áno, netýka sa nás to osobne v tom smere, že my sa musíme sťahovať, alebo my musíme to akutne teraz riešiť, ale týka sa nás to. Pretože tie následky, keď sa koná zlo, tie následky si potom nesieme aj my. V podobe rôznych vecí to môže byť, áno. Napríklad, keď napríklad môžeme to vidieť aj v dnešnej dobe, hej, v akom stave je planéta. To sa týka nás všetkých. Pretože nemôžem si povedať, že mňa sa to netýka. Pretože to naozaj postihne všetkých. Keď budeme žiť len konzumne a keď budeme stále chcieť mať len viac a viac. Ono sa to raz dotkne nás všetkých. Ale môže sa to dotknúť tak trpko, že už z toho nemusí byť cesta von. Čiže lepšie je sa spamätávať skôr, kým nie je neskoro. Takže chcela som ponúknuť tento vlastne pohľad, že keď to, čo vlastne všetko robíme iným, aj to dobré, aj to zle sa počíta. A to sa vracia. Ja neverím akoby v takú karmu v tom smere, že čo je to karma, hej, používa sa to takto, že karma, hej. Dosť ľudí to teraz používa, neverím nejako, že nepoznám to do hĺbky, ako čo to slovo konkrétne znamená. To, čo zaseješ, to zožneš, tak v to naozaj verím.
A všetko sa ráta, všetko sa vracia, všetko sa počíta. To dobro, čo dáš, sa ti vráti, možno z inej strany, možno od ľudí, od ktorých to ani nečakáš, ale takisto aj zlo sa nám vráti. A niekedy takou formou, že nás to samých potom prekvapí. A pokiaľ sa zobudíme, že aha, spravil som vtedy chybu, na budúce tak nebudem robiť. A poučíme sa, vtedy to je dobre. Čiže to, čo robíme s druhým, robíme vlastne sami sebe. Tak majte ešte krásny deň. Ahojte.